Takže zdravím vás, sme pri videu, pri ktorom musím splniť úlohu, ktorú mi zadala Vanessa Botošová. A troška som mal problém s tým, že som nemal salámu doma, tak som ju utekal kúpiť. Ale pozor, za úlohu som dostal, že mám zjesť len salám. Ale napadlo mi, že to troška spestrím a dám tam väčší hár, aby vlastne to bolo také zaujímavejšie, chápete ma. Takže namiesto salámy, alebo teda k saláme som si pridal ešte pár surovín. A to je vajíčko, saláma a paradajka. Takže paradajku si budete musieť rozkrojiť na dve polovice. Môže byť cherry, najlepšie, aby bola malá, pretože inak nezjete. Myslím si. Možno hej, ste čo? Vajce si dáme na surovo. Ňamajda. A salámu zjeme ako nič. Ale korene si musíte dať do vajca. Takže troška pokoreníme. Jo, možno ho vidíte, možno nie. Takže začneme salámou. Ja som si dal väčší kus, aj keď jem, mám tu ešte niečo, ale dám si. Paradajku. Ja dúfam, že sa nepovrciam. Krabicu, tak náhodou. Dám si ešte jednu paradajku. Na zdravie moje. Dá, fuj, ty kokot. Není to až taký hardcore, ale ten pocit, keď to prehltáte, to vyjebané žltko. Fuj, motherfucker. Ale dobre. Splnil som úlohu. A ďalších ľudí, ktorých označím na videu, budem musieť premýšľať, pretože len pár ľudí by som chcel vidieť, ako toto isté zopakujú, takže to tam bude, tešte sa. Čabelo.